Zdraví vás, ano, zdraví vás. Nedělí. Ano, dneska je Bloxfest, hej. Ale nepodarilo sa mi nájsť nikoho, kto sa ma mohol. Takže dneska vlastne urobíme výmenu účtu. Teraz ten druhý účet budeme využívať iba na YouTube Simulator Z. A v tomto účte mojom hlavnom teda som už na Toga Warrioroch a za chvíľu pôjdem na Gladiátorov. Každopádne ešte si dám kódik, ktorý ešte teraz znám. Že sa takto píše Lightning. No. Lightning Abuse je kód. Nepýtajte sa, prečo mám furt Combat. Potrebujem ísť. Škoľme som si nezobral ten quest. Tak mám zabiť 7. Kam by ten jeden typek zmizol? Sa proste vyparil. On sa proste vyparil. Sova. Máme tu sova. Ináč asi si budem musieť vymeniť zbrane. Pretože tuto mám iba jednu abilitku. Na Sabru mám iba jednu abilitku. Mám tam proste jednu abilitku a to je všetko. Ten raketku, ja ho budem tak rýchlo mastrovať dneska normálne, pomaly až celé mastrujem. To ovocíčko. Slabé jak čaj. To teda čo? Zoberme si musket. Teraz ideme po tomto jednom. Dáme si auru. A ideme na to. Ináč tie animácie ostali také isté na tých veciach podobných ako Piper. Ale proste majú ináčí model. A to sa mi fakt nepáči. Predtým to bolo proste pekná, úplne normálna pekná pipe, že trubka, z ktorej išiel oheň. Jak para, keď sa niekto nastane. Títo Warriori sú strašne slabí. To skôr ja som slabý. Tu mám šťastie, že tu není žiadny boss. Hej, lebo keby tu bol boss, tak som hneď mŕtvy. Vlastne na tomto ostrove není úplne žiadny. I to som teraz pred chvíľou povedal. Brr. Ešte dvaja tu Warriori. Beriem teba a teba. Gladiátori, dúfam, že viete, ako vypadajú. Áno. Jak gladiátori. Lenže tu mám problém, že táto abilitka je iba pre jednoho. A iba to potrebujete akože fakt veľké šťastie, aby ste trafili dvoch naraz. Tuto nepotrebujete také veľké šťastie, aby ste obu trafili ani na tomto. Iba pri Pipe Ignition
Ale na Airstrike tiež nie. Na Airstrike, nie na A-Strike. To je tá nová abilitka. 270. Ešte 2 levely. Ne. Ešte 2 levely, kamo. Rocket Crash. Kamo, teraz to dáva strašne veľký damage, ale fakt obrovský. Ja tu si nerobím ani srandu, proste dáva strašne veľký damage. Rocket Crash dáva 606 damage, toto dáva neviem koľko damage a toto 433. To je solidný damage to dá. No počkaj, pozrieme sa koľko dáva damage Airstrike. Ani som sa netrafil. Airstrike dáva 491 damage. Takže najväčší damage zo všetkých abilitiek dáva Rocket Crash. Pre mňa lepšie by bolo Diamond Fruit. Ja som mal Diamond Fruit, lenže som ho vymenil za Sand Fruit. Čo neviem, či je horšie, ale asi dávalo podľa mňa asi menší damage. No. Asi tak. Čakaj, musím zobrať ten quest, lebo by sme sa tu zdržili, ja neviem, 3 hodiny. Aby sme sa tu nezdržili teda tie 3 hodiny, tak si zoberiem tých 7 naraz. Sa to bude dať vôbec. Kamo, kde sa zmizol? Zase jeden niekde zmizol. No to nebol asi moc dobrý nápad. Lebo pozrite, čo sa tu deje zase. Ďalší padol, druhý padne, ešte tretí padne. Tam je moja loďka. Pekná. Pekná, že? Marínska. No, marínska. Viete, prečo je marínska? Lebo som marín. Možno byť. Som jediný marín na tomto servere. Hej, takže vidíte ten hejt okolo marinov a asi budem v tej vlne hejtu. Švac. Ideme ich teda dokončiť s mojimi peknými zbraňami. S mojimi raketkami. S mojim Rocket Crashom. Piu. Čo búchaš? Nikto nebude búchať. Ja hovorím, že nikto nebude búchať, ani okom. No, nebudeš búchať. Ani vy, samozrejme. Vidím.
Či sa ma nedotknete ani okom. To môže dopadnúť veľmi zle. Áno, zle to dopadne aj s týmto pikom. Padol do mora. Ešte nám nespadla raketa a niekoľko raket za sebou. Vidíte, tu máte ponaučenie, že to nemáte robiť. Ideme na gladiátorov. Gladiator. Ježiš, komu tu je gladiátor? No, kamo ten je ináč silný. Počkej, môžete nabrať viacerých. Tú pajpu. To som nevedel. Tak nejde. Asi vidím ilúzie. Dobre, kamo. A tak je dobre. Dobre, kamo, tu ide, ale dobre. What the heck? Kamo to mi jak ma odpálilo. Gladiátorov máme zabiť 8. 8 gladiátorčíkov. 8 gladiáčíkov. 8 gladiátikov. Ti mám akože zabiť. Prečo sa nezabíjajú tí gladiátori? To bolo v tak minulosti. Aj vám to nedáva smysl. Čo ani mne. Kde je ďalší? Jasne, to je už koniec tej mapy. Surprise! Surprise! Piu, piu, piu. Miau. Ajajaj. Nepředuj, no. To je veľký špatný. Určite bude chceť volať. Áno, to je veľký špatný. Keď na toto kúka Jakub, tak fakt sorry Jakub. Nemyslel som to až tak zle. Schválne, pokiaľ sa dokáže na Rocket Crash dostať. No, toto nebolo Rocket Crash, ale dobre. Už to ide. Ale nie, kamo. Nejde až tak ďaleko. Možno je to iba kvôli tomu, že som to namieril až moc toto od seba. Vystrelím. Piu. Miau. Ešte dvaja gladiátori. Si musíte zapamätať ten spawn point, lebo potom vás vystrašia a vy umrete. Yippee! Neuveríte, čo som si všimol po, ja neviem, asi 3 rokoch. Čiže na toľko, koľko majú oný level, tak keď vás zabijú, tak toľko vám odoberú
Honor. U gladiátora bude 275 honor. Že vám to uberú. Ten gladiátor bol to. Nie. Som ani netrafil. Super. Ja som netrafil, ale teraz trafím. Quest je hotový, lenže mi to nedalo ani pol hovna. Teda čo? Dobre, sme u konca tohoto diela. Ďalší diel... Neviem, čo spravíme. Tento celý kód sme vylimitali, už pomaly iba 5 minút mám na to. Každopádne, vidíme sa v ďalší diel.